Dobrý deň, milí cestujúci. Dnes je deň, kedy sa naša spoločná cesta končí. Keď som pracovala ako redaktorka Slovenského rozhlasu, tak prišla požiadavka, treba načítavať nejaké zastávky do MHD a jeden zo zvukárov odporúčil mňa. Nasleduje zastávka. No je to asi tak možno už aj 25 rokov, čo to robím. Bola to taká slovami klasika spanilá jazda. Mne sa to páčilo, čo som robila a myslím si, že aj cestujúci a verejnosť boli spokojní. Je to práca osožná, ktorá pomáha cestujúcim. Vážení cestujúci, pomôžte udržať čistotu vo vašich vozidlách a nevykladajte si nohy na sedadlá. Najťažšie bolo nahrať tých vyše 400 zastávok na jeden raz. Tak som si aj musela odpočívať, potom sa zase dostať do tej istej tóniny hlasu. Takže to som robila asi 5 hodín v kuse. To bolo také trošku náročné. No a potom už vlastne chodili priebežne i požiadavky, tak som načítavala to, čo mi poslali. Väčšinou všetky som nahrávala v noci, lebo v noci je ticho. No väčšinou to bolo od tej 12. v noci do 1. do pol 2. Keď je také tichučko a všetci aj doma už spia, tak som mala pokoj. Vážení cestujúci, postupujte ďalej do vozidla a uvoľnite tým miesto ďalším cestujúcim. Keď som prvý raz počula svoj hlas v MHD, tak som bola veľmi taká šokovaná, lebo som na to aj zabudla. A tým, že som necestovala často MHD, tak som raz bežala na Kramároch na trolejbus a celá zadýchčaná, ledva som ho stihla a keď som do zadných dverí naskočila a zatvorili sa za mnou, tak zrazu som počula, že zahlasujem zastávku. Tak som sa začala obzerať okolo seba, že preboha, ale potom som si uvedomila, že veď nikto nevie, že som to ja. Jedine ešte šéfka moja hneď vedela, že som to ja, pretože poznala môj hlas z rozhlasu. A nie všetci známi, ktorým som aj povedala, že to robím, ma poznávali, pretože išla som raz v električke s mojím strýkom a hovorím mu, toto čítam ja, toto hlásim ja. Ale prosím ťa, čo trepeš? No áno, to som ja. Potom, keď sa započúval, tak hovorím, no, že nie si to ty. Na jednu zastávku si spomínam, ktorá bola taká trošku pre mňa zvláštna, Podkerepušky. Podkerepušky. To som v živote predtým nepočula a bolo to také zvláštne. Rada by som aj vedela, že čo to vlastne znamená, že ako to vzniklo toto, no ale neviem, či sa to niekedy dozviem. Do autobusu, čo chodil do Hainburgu, tam som tiež načítavala zastávky, ale pre mňa to nebol problém v nemčine, keďže som robila v nemeckej redakcii predtým. Hainburg an der Donau, Pressburger Reichsstraße. Jedným z takých mojich najväčších fanúšikov je môj manžel, ktorý to ale komentoval tak, že občas, keď ide MHD, tak si sadne do autobusu a ako náhle prvú zastávku zahlasím, povie, bože môj, nestačí len doma, ešte aj v autobuse sa ťa neviem zbaviť. Môj hlas nahradí teraz umelá inteligencia, čo je vlastne v poriadku, je to super. A všetkým cestujúcim chcem len zaželať, aby sa im ten hlas nový páčil a aby sa nevracali stále do minulosti. Toto som si vždy chcela vyskúšať. Nech sa páči, bude mi cťou. Nasleduje zastávka Nová doba. Nuž, nová doba. Ďakujeme pani Tvarošková za vašu službu. Som nový hlas bratislavskej MHD a od dnešného dňa vás budem sprevádzať na vašich cestách po Bratislave.